Čičky s citlivou pokožkou, máte atopikov doma, aj vy, ak máte citlivú pokožku, nechcete mať na nosy pracieho gelu, pracieho prášku na pokožke a celý deň chodiť v tom oblečení a obtierať sa, proste šúchať to oblečenie o svoju pokožku, tak naozaj siahnite po týchto pasíkoch, nemáte čo stratiť, fakt vyskúšajte to. Fakt je to revolúcia, čo sa týka prania a ja teraz, čo som sa presvedčila, tak už fakt ostatné prášky pôjdu bokom a budem prať naozaj šetrne k životnému prostrediu a takisto hlavne k našemu zdraviu, hlavne detičiek, a keď vám záleží na zdraví planéty, tak určite perte len v týchto pasíkoch a naozaj sú revolučné. Konkurencia tu skoro žiadna nie je, takže naozaj, keď chcete vyskúšať, dajte mi vedieť a